že není všetko OK, ako by malo byť. Tam to bude horšie ako tu. A myslím si, že potom povieš, že je to lepšie, neboj. Tak. Ukáž ruky. Ruky sa klepú. A tomu sa nehovorí abstinenčný stav, hej? A presne tak, to je adrenalín v krvi sa to volá. Áno. Je roztucha na stole. Moje. Keď len roztucha. Už nech radšej, nech si niečo kopnem do zem, alebo... To asi rozmyslím. Ale už keď som tu hore, už som sa zaregistrovala, zaplatila som. Budeš, plánovala by si, keby som nešla. A myslím si, že nikomu nepovedia po dole, keď nemáš na to. Tak som počula, už nevymýšľaj, ideš. Lalala kibli. Che pleso. Tomu sa hovorí, že tichý pád. Ty počula čulom, ako si ma? Tichý pád, ty kokos, ja by som píšťala, že nie, ktorý ti poplatil. Ja by som píšťala, že nie, že... Im pristáte na stole. Víš to čečenku mydlo, nie? Čečenku ti otrhne. Nie, ja by som ozaj píšťala, že to by už nemali najbližších 20 rokov na žiadnu zver, nie len stránky vyplašiť.